Ahojte, vítam vás pri mojom ďalšom videu. Dnes sa nachádzam niekde v lesoch stredného Slovenska a v dnešnom videu vám ukážem tento opustený hotel. Vstúpili sme dovnútra hotela. Momentálne sa nachádzam v priestoroch bývalého baru a kaviarne. Barový pult je síce zabezpečený mrežami, no hneď vedľa nich sú odomknuté dvere. Po vstupe do baru sme zistili, že v hoteli stále funguje elektrina. Je to dosť nezvyčajné. Hneď vedľa dverí sa zachovala táto stará počítačová zostava. Myslím, že ak by sme ho zapojili do elektriky, určite by fungoval. Myslím, že hotel zatiaľ nenavštívili žiadni vandali, takmer nič tu nie je rozbité ani poškodené. Skrine oproti už ale niekto prehľadal, kto vie, či dotyčný našiel niečo cenné. Nedalo nám to a museli sme vyskúšať aj televízor. Ten samozrejme fungoval, ale nešli tam žiadne programy. Pomaly prechádzame ďalej. Pred nami sa nachádza veľká jedáleň. Mali tu dokonca aj diskoguľu. Určite tu kedysi organizovali oslavy, svadby či rôzne iné podujatia. Z jedálne prechádzame do kuchyne. Sem hoteloví hostia prístup nemali. Prekvapuje ma, aký je tu poriadok. Všetko je pekne uložené na svojom mieste. Celou kuchyňou sa šíri nepríjemný zápach. Pri uzatváraní hotela tu zrejme zabudli nejakú potravinu, ktorá tu už nie je viac ako 3 roky. Vzadu za kuchyňou je ešte ukrytý tento veľký sklad plný rôznych pohárov a šálok. Samozrejme, ani tu nie je nič rozbité. V suchom sklade mali veľký mraziaci box. Zrejme bol určený na skladovanie mäsa. Cez miestnosť s pingpongom prechádzame do ubytovacej časti. Hneď na začiatku chodby bol banket alebo aj konferenčná miestnosť. V hoteli sa kedysi konali aj školy v prírode. Určite bola teda táto miestnosť využívaná aj ako učebňa. Ďalšia učebňa bola hneď oproti. Podľa starých fotografií, ktoré som našiel, sa tu kedysi nachádzali aj počítače. Zrejme tu deti učili aj informatiku. Počítače z učebne preniesli do skladu oblečenia. Sú už ale dosť zastaralé. Myslím, že nebudú mať vysokú hodnotu. Ďalej prechádzam do administratívnej časti. Bola tu kancelária riaditeľa. Na stole sa povoluje veľké množstvo dokumentov o hoteli a taktiež aj mnoho kľúčov z celej budovy. Možno sa pýtate, prečo je hotel mimo prevádzky. Odpoveď na túto otázku sa mi žiaľ nepodarilo dohľadať. Na internete som našiel zo pár starých recenzií. Posledné boli z roku 2020. To bude pravdepodobne rok, kedy hotel definitívne uzavreli. Vychádzam na prvé poschodie. Tu už boli izby pre hostí. Ukážem vám len zo pár z nich, keďže sú v podstate všetky rovnaké. Myslím, že vybavenie izieb je na dnešnú dobu dosť slabé. V tejto je dokonca až 6 postelí. Izby boli skôr určené pre školy v prírode či detské tábory. Takisto aj na najvyššom poschodí boli ďalšie izby.
balkóna je pekný výhľad na celý areál. K hotelu patrili aj tieto chatky, do nich sa ale pozrieme až na záver. Nič zaujímavé už sme na tomto poschodí nenašli a vraciame sa späť na prízemie. Ďalej sme v hoteli objavili tento súkromný dvojizbový byt. Určite slúžil pre ubytovanie zamestnancov. Mali tu aj svoju vlastnú kuchyňu. Myslím, že obyvatelia, čo tu žili, boli milovníci alkoholu. Izba oproti je tiež celkom dobre vybavená. Myslím, že toto mohol byť byt prevádzkara. Pod hotelom som ešte objavil malé wellness centrum. Hostia tu mali k dispozícii tento malý bazén a hneď vedľa bola aj sauna. Bar je momentálne využitý ako sklad nepotrebných vecí. Na záver sa ešte presúvam ku chatám. Nazriem iba do jednej z nich. Jej vybavenie bolo zo pár postelí a mali tu k dispozícii aj vlastnú kúpeľňu a WC. Z okna na prvom poschodí je výhľad na krásnu okolitú prírodu. Hotel sa nachádza v naozaj krásnej lokalite a je veľká škoda, že nefunguje. Podľa mňa je budova hotela vo veľmi dobrom stave a ešte stále by sa dal zachrániť. Čo s hotelom plánuje jeho súčasný majiteľ je na teraz neznáme. Ak sa vám toto video páčilo, určite nezabudnite zanechať like. Pokiaľ ste tu noví, tak sa určite prihláste na odber, aby vám neuniklo žiadne nové video. A ja dúfam, že sa uvidíme aj na budúce na ďalšom zaujímavom opustenom mieste a čaute.